Too many reasons for it. You said you couldn't breathe. Too many people on it. You said you would try, but she didn't know you'd done it. You were never gonna let her down. You kept it in so quiet. You lived a false lie. Ask yourself, did you take enough? Did you feel enough? Was it all you wanted? Ask yourself, did you take enough? Did you feel enough? Was it all you wanted? Don't run. Was it ever gonna make it harder to love? Were you ever gonna tell her after you broke everything you ever held and started? I know it was always gonna be that way. You said she drove you to it. Is that what you believe? If there were problems, you should have told her in time. If you think it's justified, then you were always gonna let her down. You'll do it over again. You'll pay the worst price. Ask yourself, did you take enough? Did you feel enough? Was it all you wanted? Ask yourself, did you take enough? Did you feel enough? Was it all you wanted? Don't run. Was it ever gonna make it harder to love? Were you ever gonna tell her after you broke everything you ever held and started? I know it was always gonna be that way. Kto nám chýba? Týždenník. Soňa chýba? Písala, že bude celý týždeň chýba, takže zapíšeme Španková. Kto? Dobre, to je v jednej knihe. A strojári sú čo, kompletní? Alchus. Klasika. Alchus. Pravda, cez víkend žuruje a potom nepríde do školy. Môžete zapečatiť triednu knihu? Nech sa páči. Poď. Don't run. Was it ever gonna make it harder to love? Were you ever gonna tell her after you broke everything you ever held and started? I know it was always gonna be that way.
Napiť? That's why I'm gonna take a good girl. I know you want it. I know you want it. I know you want it. You're a good girl. Can't let it get past me. You fought the plastic. Talk about it, get blasted. I hate this blurred lines. I know you want it. I know you want it. I know you want it. You're a good girl. The way you grab me, just wanna get nasty. Go ahead, get at me. Hej, buďte ticho. Mám vás prosbu, ktorá bude dobrá pre nás všetkých a chceme prejsť. Čo vás hen ten chce? Chceme zokladať triednu knihu. A k čomu to bude dobré? Na to, aby sa o tvojich peťkách nevedelo. A čo potrebuješ od nás? Pomoc pri kradnutí. Ty chceš kradnúť? Veď ty nevieš kradnúť. Ty buď ticho, Račo. No ako si to predstavuješ? Veď ani kľúče od školy nemáš. Ani alarm nevieš vypnúť. Tak to musíme spraviť ešte pred zapnutím alarmu. A kedy? Čo chceš, Marek? Že kedy to chceš šlohnúť? Môžem sa ísť vyšťať? Však choď. Máme problém. Čo som došťal? Počul som Martina, ako nás chce voznúť triednej. A? Tak som ho skopal paralizérom. Čo? No, a máme problém. Ale nie, my sa o neho postaráme. Mám tu auto. Jasne, tu je 1, 2, 3, 4, 5. Iba aj Tomáš. Jasné, žiadny problém. Jasné, ten už nevylezie. A toho ako nenájdu? A to sa už vážne nevráti? To určite nie. Čaute, máte niečo nové? Áno, mám kľúče. Aspoň niečo. Idem na vecku. Máťo? Ty ma nečakal. A kde je Marek? Idem ho povedať.
pozrieť. Poďme, ideme. Ide s vami, ale... Skade to ešte? Kam všetci zmizli? Asi silnejší zapaliť. Tak dlho? Čo ja viem? Čo ak sa im niečo stalo? Čo by sa im akože mohlo stať? Veď sme predsa v škole. A veď nikto tu nie je. Čo to bolo? Začínam sa bať. Čo ak tu niekto je? Kto, brat? Koho by vražil nás? A na čo? Spravili sme niekomu niečo? A nie? Veď predsa Martin. Chalani, teraz sa rozdelíme a o chvíľku sa tu stretneme. Myslíte, že je to dobrý nápad? Nič nám neostáva. Ja potrebujem ísť na vecko, pôjde so mnou? No jasne, pôjdem. Nebojíš sa? Tak som uver, že sa bojím. Tak ja pôjdem teda s vami. Kde je Tibor? Neviem. Ja tam nejdem. A čo tu chceš ostať? Je to lepšie ako ísť von. Ale niekto tam musí ísť. Ja tam idem. Čo si sa zbláznila, Ivana? Niekto tam predsa musí ísť. Kto je tam? Ja, Majo. Majo? Čo sa stalo? Kde sú všetci? Ja neviem, veľký psychopat včera ma tu zavral. A vieš, kto to bol? Neviem. Tak ich musíme ísť nájsť. Hlavne na strednú knihu. Ale už nie sme v plnej zostave. Kľúče od zborov nemám. Tak, dobre, tak chod a ja to tu zamknem. Dobre. Kostu, čo tam bolo? A ty sa čo? Ty žiješ? Áno, žijem. A kde sú ostatní? Ja neviem. V bufete ma zavrel voľaký psychopat v čiernom. Tak dokončíme aj to, prečo sme sem prišli? Ten únos strednej knihy? Tak žiadny psychopat nás nemôže zastaviť. Teba by zastavila aj moja mamka. Teraz není čas na srandu, nemyslíte? Presne tak, Mirka. Teraz idem ja, Tomáš a Ľubo pre triednu knihu. A vy nás tu počkajte.
Vzduch je čistý. Dobre, tak ja idem skontrolovať, či náhodou nie je ten psychopat. Dobre, choď. Sakra, kde je tak dlho? Idem ho skontrolovať, ty hľadaj. Dobre. Ty kokos. Konečne ťa mám! Nikoho nepočujem. Zasa nikto nevracia? Čo teraz? Musíme to ísť s Paťom pozrieť. Tu nás tu chcete nechať samých? A chcete ísť vy? To určite nie. Tak choďte vy. A donesie aj tú triednu knihu. A skráde máme vedieť, kde teraz je. Čakajte tam, kde išli naposledy poslednú. Jedna kniha. Tam niečo svieti. Poďme sa tam pozrieť. Poďme. Ideme skontrolovať situáciu. Čo iné nám ostáva? Poď. Martin? Prečo si to spravil? Nedal si mi možnosť.